Čaute ľudia, som Martina, dneska si zahráme Ice Cream 4. Nebudem zdržovať, poďme na to, dáme si asi na hard a nebudem zdržovať, poďme na to. No, a prečo som si dal na hard? No, lebo tento Ice Cream 4 obsahuje Ultimate mod. A nebudem zdržovať, poďme prečo si to preklad tej klietky, dáme od teammate ammo, zabijeme Miniroda, tak. Ideme tu za Borisom ešte, dobre, čau Boris. Toto je najväčší rekordný speedrun, ideme tu normálne vyhrať. Takže item menu, carpet, požiar na toto, neviem, jak sa to volá, najvyššie do komentárov. A ja si tam naspäť no klip. Chodím to niekam preč. A pardon, že tak divno rozprávam, ale som zachrypnutý, mám sopel. Tak, dobre. Dáme tu tieto žuvačky, dobre. Dáme koberček. A ešte sme zavolili na jednu vec, ľudia. A to je elektrogana. Dobre, a prečo sa Boris posunul? No neviem, tak čau Boris, poď ku mne prosím ťa, ja ti dám sladkosti. Tyko, on mi uveril. Neviem, prečo sa mi tá elektrogana tam zabugovala, ale dobre. No, a Boris tu zase zostal. To je na tom najhoršie, že on sa tu zabuguje, ale nevadí, môžeme ísť tam. Ale bez čoho by bol Ultimate mod, keď tu môžeme hrať za Ice Creama. Poďme niekoho zamraziť. Možno Roda zamrazíme. No tak, dobre, že si zamrazil. No dobre. A môžeme tuto robiť skydripy. Počkaj, čo som povedal, jaké skydripy? Čo je skydrip? Skydrip je, že lietajúci výlet, what? Zamrazíme Borisa. Dobre, teraz si neviem, čo s ním môžeme robiť, ale dobre. A teraz môžeme hrať aj na Borisa. Počkaj, Boris. A sme modrý Boris, no nevadí. Čau, Ice Cream. Jak sme mu vlepili. No dobre. V tomto móde môžeme hrať aj za Charlieho. Jaké to je dobré, že môžeme hrať aj za Charlieho. Počkaj, otvorím tú ventku. Jak sa plazí Charlie. Jak chodí taká modelka. No. Aha, tu je Mike, Liz a Charlie je preč. Na Minirod. A my sme ho neškodili. No, ale toto nie je všetko, ľudia. Jak ste mohli pred chvíľou vidieť v takom móde. Počkaj. Jaj, dobre som išiel. Počkať, pardon, ľudia. Toto dám preč. Neviem, prečo to nechce ísť. Dobre, už to ide preč. No, otvorilo sa nám to, vidíte? A to znamená, že dám drag menu a rod ven. A počkať, mne sa to zabugovalo. Lebo som mal not clip, pardon. Nie object menu, drag menu. A zdráme z Ice Creamovej továrne. Oh yeah. To je tu zavreté. No nevadí. No. V tomto móde vieme jazdiť aj na Josephovej motorke. Tak. No, nejak musím ísť preč odtiaľ. Ale jak? Ja som to zle dal. Skúsme takto. Ale jaké? No konečne riadíme za Josephovú motorku. What? Ja dneska neviem rozprávať, pár.
Ja som dneska bol ošialený, keď som videl, že outfit mod existuje na Ice Cream 4. Ja som to nevedel a ja som vykričal svoj hlas a preto mám takýto hlas, takže ešte som zabudol povedať, že toto Ice Creamová továreň je teraz Martinová továreň. A jak to urobím? No, je to jednoduché. Takto. Object menu. No dobre. A pripravte sa. Teraz bude vyzerať ako moja továreň. 3, 2, 1, pum. Takto to vyzerá Martinová továreň. No čo už? Nerod? Aha, tu je. Čau? Jaké au? To je páčidlo. To je to páčidlo, ktoré som hodil do hlavy. No. Pomoc! Počkej, rodiče, keď ti ho na to chodí do hlavy. Vypnem si God mod a teraz to bude extrém. Máme Ice Cream 4 na hard. Čau, Toníček, čau. Aj pomoc! Otváraj. To je také ťažké, keď to mám na hard. Čak. My sme prehrali. Ne, ja som vám chcel ešte toto ukázať. Ale no nevadí. Tak dúfam, že sa vám toto video počkať. Ale my sme nespravili ešte jednu vec. Tak ešte raz to spravíme, počkajte. To som zabudol urobiť, prepáčte ľudia. Zachrániť deti z klietok. Jak som na to mohol zabudnúť? Počkaj, naklik nám stačí. Kde som? Dobre, počkaj, nie je tu. Takto. Ja to musím zabiť Boriska. Ach. Zas to mám robiť. Čo som ja, sluha niekoho? Ja ešte počkaj. Podlahu musíme rozbiť. Ja som taký, že nerozmýšľam. Kde je tá sticky gum? My sme prišli o sticky gum. No nevadí, ja si ju zase spavnem. Haló. Dobre, prečo mi nereagoval emulátor, na ktorý to točím. Dobre. Tak. Ja som si zabudol zapnúť gatmo. Ne. Prečo? Prečo ja, ľudia? Čo som komu urobil? Ja chcem dohrať túto hru. Viete čo? Ja ani toho Borisa nemusím zapnúť. Prečo? Tam je toľko toho... No neviem, dobre. Dáme ešte raz. A keď teraz ma to zabije, tak nech si ma ten rod nepraje. Tak, ideme dohrať hru. 3, 2, 1, teraz. Zvedavý, čo tam bude. Ja, mňa to už tak naštvalo, táto hra. Yes! It is so nice! Hey, what's going on in here, huh? Let's go. Get back here! I said get back here, you little bastard! Gus, mister. These kids are driving me crazy. How could they run away again, huh? Well, these two don't take them very far. They're actually still inside my factory.
OK, ja na to nemám slov. To je konec Ice Cream 4 a tešte sa na budúci diel Ice Cream 5 Outfit Mod. Zanechajte na tomto videjku 15 alebo 10 lajkov a vyjde Ice Cream 5 s Outfit Modom. Máte sa na čo tešiť. S vami bol Martin a čaute.